tomto videu ja, Tadeáš, Oliver, Maťo a Ľubo, no a Robo Jakab, sa rozhodli, že pôjdeme zase na Omegle. Omegle? To je OmeTV alebo Omegle? Dobre, to je jedno. Jano, kukus. Na Zurek. Čakaj, ty mi tako pripomínaš. Ty si Tadeáš. Áno. Krásne meno. Ďakujem. Vážim si tvoj kompliment. No dobre, už ťa mám teraz rada akože. Nirvanu na storku, no ešte. Ty máme lepšiu, asi nemôžeš byť. Ale... Ne, ne, ne. Čus? A nesmej sa. Nevydržalo som. Počkaj, ty mi tako pripomínaš. Beždej! Na Zurek, ty si Mazurek. Čo to ľudia kúkaj ešte. Ty si Mazurek. To je najdôležší ročný kontakt, čo som s takým vydržal. Tak si musíme dať pusu. Vyzerá jak motorkár. Úplne kamenný ksít. Čo? Iye. Čo tam písalo? Jau. Čo je? On to zaspal. Zobuď ho. Že to je Ľubo. Čau, nie, to je Marek. Ale ty čo robíš? Ty fakt z ňou jak motorka. Čo mi ukazuje svoju nohu? Mám ti ju vylizať? Boha. Nemáš na predaj gitaru? Mám gitaru, ale neviem na nej hrať. A nepredávaš ju? Sorry, ne. Chyba je dosť struna. Zás nebudete chcieť. No ale zahraj dačo. Neviem. Tak ťa môžu zobrať tam na pohreb hrať. Ty koko, zabil si po p***i. Po p***i, tá čoši, či boha, po p***i, more. I play MMA, no, like the game. UFC. UFC, yes. Like real life UFC. Yes. What's your name then? Ludovic Play. Can you type it? Yes. Napíš tam Jaroslavik. Napíš Jaroslavik. Jaroslavik. Oh my god, this is you. Maybe it's my father, I don't know. Však on robí ešte toto, čo ty. Však to si ty. Čau. Nechceš frajerku? Chcem. Kokos. Marijuana. This is my proud bill. Ja to mám takú aj kumuchu. Ale... Čau. Počkaj, až ti napíše. Je to mucha, pojmo. Ja si ho nájdem. To čo je za stránka, jak to vyzerá? Čo? Jak vyzerá tá stránka? Nič. Ty si myslíš, že tam sa takto prihlásim na takú školu, čo má takú stránku za***anú, kámo? To je jak Baldur's Basics. No však, jak Baldi's Basics, kámo. My sme mali také krásne šance a také príležitosti. Počuj, ešte chvíľu mi tu bude behať tá mucha vypaná, tak zase... A ja tu mám takú strašne tlustú muchu. Ja tu mám takú tú malú vidnú mušku a furt mi tu lieta, už mi dole na nervy normálne. Ja mám takú aj... Mám sa vyzliť?
Ako ne, nemusíš toto, ja nebujem takéto homosexuálne. Už som sa tak... A vy ste, že siroty? Či nie? Hej, ale nie. Akože fakt? Nie. Už som sa nejako... Náhodou nepozeráte, že Formulu 1, hej, že... Asi niečo. Nevadí, to sa stáva. Aj horšie veci sú na svete. Ja som... No. Čak Uršula. A ja som Formulu 1. Čo je? No tak potom si Uršula. Čo je? Ja som ako... Vy si z Košic? Ja sa nevyjadrujem radšej. Radšej som ticho. Tak si zase že som tiež kaz videl. Ty máš mladšie než zuby. Však mám 14 rokov. Čiže sme lesby? Až malý strel. Som zavodol dopovedať. Dubnica. No. Nebudem hovoriť ich mesa. Дуже біля Франції. Sír. Ešte raz, bráško. Vy ste, že anglickí cigáni? Ahoj, more! O! Som myslel, že nerozumie. Ten je policajt. A počkaj, Kazma! Ej, ty veťar. Ahoj. Hral si takedy rugby? Have you ever played rugby? No, Roblox. No, akože... Dobrý. Jedno horšie, jak druhé, jak tretie. Toto je hrozné. No. Dobrý, že nepazúri. Čau. Čím ďalej, tým horšie. Čo robíš? Máš 9. Koľko máš rokov? 16. Slej. No tak toto už... Slej. Profad, ja som tu poďme spolu kričať. Šalalaj. Dneska som videl všetko. Takže mám na to nervy. Jedno. Protože všichni jednou zemřeli a je mi jedno, kdy zemřu. Aha, takže ty si taký depresívny trošku, hej. Lapdance? Ja. No, Ojor. To som preňal. Ona si to píše. Bože, má nádherné čelo. Pekná čelenka, ja aj to je oboče. No, v podstate je toto, že we love, we like Hraje mi rytm vzducha. Emotional damage. A čo je za... Hej. Ľubo, Môžem sa spýtať, že... prestaň. Akože... Vinko, červené? Tak poj sem, ty p***a, nech sa dobre vyjebeš. Počkaj, lebo mne tu hrajú také iné pesničky. Můžu se tě něco zeptat? Môžeš. Bička menší, prostě bička tam vždycky jezdím jakože několikrát Preto ja si mutujem. Pozerám. Jak? Kladzany. Kladzany, tiež som o tom počul už. Počkaj, ja si to... Kladzany? Kladzany? Jaký gladzany? Ty si... Pre mňa to je také divné. To som ja? To si ty? Ne. Akože... Čo je? Zajebala mu. Prestaň vapovať, to je somarina najväčšia na svete, ktorú môže robiť. Ono to bliká, koľko. No to je jedno, že to bliká. Dám pedríriť. On spí? Čo on kúka porno, čo robí? Zakryť, alebo čo? On má tretie oko, on pozerá sa. Počkaj, čo robíš? Však on je dolený, kamo, jak pes. Však on je dolený. Ale kamo, však on spal dolený.
To bol ten, čo bol, že... Čiže to on. Boja sa. Dobre, idem ja. Mám tu dosť veľa... No, idem. Je asi dobrý čas odísť. Si myslím. Asi je. Hej, máte sa. Čau, dobre. Poď, no, poď. Prašovky. Čo mám ťaží pripínať? Ja nie som cigán. Kukurica. Kukurica, dobre. Jano. Tiger. Kofola. Ja ti dám beat. Dobre, nice. Jano, kukurica. Je si tak, Mám malý tak, ja príjmam. No nič, povedz, že no, máš rád kukuricu? Čo? Had, part 2. Čo je? Čo tam bolo? To čo bolo? No, počkaj. To čo je? Však to prejde. Ja to chcem. Počkaj, tam bolo ono. Pozeraj. Au. Na vertikálne, No. Čo je? To palica išli.